Jozef Červen je rímskokatolíckym kňazom na východnom Slovensku. Vyštudoval rímskokatolícku cyrilometodskú bohosloveckú fakultu Univerzity Komenského v Bratislave a slovo Božie začal kázať v Spišskej Belej. Najväčšou výzvou pre ňoho bola pastorácia rómskeho sídliska Luník 9 v Košiciach, kde založil občianske združenie Romintegra 7777 a prvú omšu odslúžil v aute. Je neúnavným blogerom a dnes pôsobí ako nemocničný kaplán v Poprade. Boh je známy tým, že je priateľom vtedy, keď všetci človeka opustia, Boh ho nikdy neopustí. Keď mi nikto nefandí, Boh mi určite fandí. Či verím, či neverím na zázraky, tak skôr by som to povedal, že zažil som toľko zázrakov, že už by bolo zvláštne, keby som neveril. Bol som zaopatrovať človeka, ktorý už bol v kóme, dlhoročného priateľa, učiteľa. My hovorili, že už tam zbytočne idete, pretože tam on už nekomunikuje. Prišiel som, oslovil som ho, prebral sa, porozprávali sme, požartovali sme a dal si do poriadku dušu. A keď som odišiel, dokonca lekári nazerali, že prečo tam sám rozprávam. Ako náhle som od neho odišiel, tak vlastne upadol do komy a už sa neprebral. Pre mňa nejaké také zjavenia nie sú potrebné, ani by som nechcel mať nejaké také zjavenia. Bol som aj vo Svätej Zemi a dotkol som sa toho miesta podľa tradície, kde bol postavený Svätý kríž. Pre mňa väčším zažitkom je každá jedna svätá omša. Skôr vnímam tie zázraky také, že človek, čo Boh robí s ľudskými životmi, ako ich mení. Ako sa dokážu úplne ináč pozerať na svoj život, na hodnoty. To sú oveľa väčšie zázraky. Zažil som takýchto obrátení veľmi veľa. Pochádzam z Hornej Oravy a tam sme Rómov nemali. Prvých Rómov som stretol, keď som chodil behávať v Liptovskom Mikuláši po Hrádzi. Tam bola taká osada. A vtedy som si uvedomil, že kde by som bol ja, keby som vyrastal v takomto prostredí. Hľadal som možnosti, či sa dá s nimi niečo robiť, či nie. Keď som sa neskôr dostal trošku bližšie k viere, k povolaniu, tak som zisťoval, kto vlastne s nimi pracuje a práve v Toporci, kde som mal prvé pôsobisko s Rómami, tak tam s nimi niekoľko desaťročí pracoval kňaz, viac ako 30 rokov. A videl som, že tí Rómovia z Toporca sú iní. Že naozaj boli aj tá viera, aj myslím si, že aj tá výchova ich priviedla k niečomu inému. Dodnes sú známi tým, že mnohí sú aj stredoškoláci, vysokoškoláci, že tam ide potom s tým aj vzdelanie, aj zodpovednosť, aj si dokážu ľahšie nájsť prácu. Aha, dobrý deň, pán Fara, jak sa máte? Zdravé, môže byť, jak sa ti darí? Pomaličky, vy, a čo? Dobre, celkom. Uh-huh. Rodina, ako sa drží? Lepšie teraz, už mám zamestnanie, ale chýbate tu na veľmi. Už sú roky, čo sme sa nevideli nejak. Jo, normálne som vás videl, normálne zimoráky premyšli. Deti chodia aspoň na to, tie krúžky, toto, tamto, a viacej sa venujem robote. Uh-huh. A deti musím aspoň na čo 5 deti robiť, lebo nie je sranda, mám 5 deti a ja sa chcem o ňu normálne starať. Som spoznal pána farára, mi otvoril normálne srdce, že čo to je normálne život, čo to je normálne živý Boh v srdci. A dal mi zamestnanie, dal mi proste, že dal mi dokopy to trošku mi opravil pán farár, trošku aj život mi opravil. Vždy som si tak nejak uvedomil, že tí najchudobnejší medzi nami tu, aj hmotne, aj duchovne, sú práve Rómovia. Takže to bolo pre mňa taká cesta vlastne tým ísť. Zvažoval som vtedy, akou cestou ísť, lebo mal som dievča a uvažoval som skôr o ceste do manželstva. Hľadal som vlastne spôsob, ako čo najlepšie pomôcť ľuďom a zdalo sa mi, že služba kňaza bude tým spôsobom, ako im môžem najviac odovzdať. Takže nechal som potom vysokú školu, nechal som dievča, zamestnal som sa, nejaký čas som pracoval a potom, to ešte bolo v 89., tak som nastúpil do bratislavského seminára. V Bratislave ako prvák som začal takú formáciu Salesianov. A ten princíp vlastne, ktorý majú oni výchovný, preventívny, že Don Bosco si to uvedomil, keď prišiel do väzenia a povedal, že tu už je neskoro, že treba robiť niečo preto, aby tí mladí sa nedostali na zlú cestu, nedostali sa do väzenia.
Zaujímavé, že nedal na prvé miesto náboženstvo, ale rozum, že naozaj bez toho, aj, ak by bolo aj náboženstvo, nebolo by to rozumné, tak tých ľudí by to nejak tak neviedlo, hlavne tých mladých. Potom je dôležité, aby to bolo náboženstvo, lebo človek potrebuje silu od Boha. A potom prístup tretí, tak zase láskavosť, tak to je vlastne láska v praxi. Vítaj, Jozef. Ďakujem, pozdravím ťa. To je môj spolužiak Jozef Benko, spolu sme končili pred 20 rokmi na Spišskej kapitule. Končili sme spolu na Spišskej kapitule a hoci sme neboli celý čas spolu, všetkých 6 rokov, on k nám prišiel tak na konci, tak sme celkom zrastli ako ročník a máme také spoločné mesačné stretnutia ako spolužiaci. Je to človek odvážny, smelý, púšťa sa do rôznych projektov a tá smelosť mu ostáva stále. Zároveň v takej dobrej kombinácii, že robí tak solidárne, teda či pre ľudí, ktorí sú v núdzi, alebo takisto pre nás kňazov, zastane sa tých, ktorí to potrebujú. Takže tom si ho tak ja osobne veľmi vážim. V Spišskej dieceze som začínal potom ako kaplan Spišskej Belej, kde som mal možnosť tiež už pracovať pomaličky s Romami v Krížovej vsi. A v Ružomberku, keď som bol kaplánom, tak vtedy zomrel kňaz Stoporci v obci, kde sa roky a tak myslím si, že veľmi dobre pracovalo s Romami, tak som sa ponúkol vlastne ako ružomberský kaplán a začalo tak už moje také priame pôsobenie. Založili sme tam občianske združenie, aby sme zohnali nejaké financie na tie potrebné aktivity, ktoré boli. Mali sme tam jednu z prvých internetových kaviarní na Slovensku, kde mladí mohli za odmenu, keď splnili nejaké ostatné veci, tak tam mohli prísť. Tých Romov chodil až toľko na faru, že to začalo prekážať niektorým tam z obce. Tak som sa rozhodol vlastne, že odtiaľ, že prenechám to niekomu ďalšiemu a chcel som sa venovať len Rómom. Na Luník 9, keď som prišiel, tak nemali sme v podstate nič, nepoznali sme ľudí. Mal som vtedy 33 rokov, keď som prišiel v ten deň, tak chcel som tu, že by som niekde odslúžil svetú omšu na taký začiatok. Nepodarilo sa mi nájsť ani miestnosť, ani stôl, ani ľudí, ktorí by nejak tak boli, tak som zaparkoval v lesíku pri Luníku 9 a tam vlastne v aute som mal prvú svetú omšu, ktorá bola za toto sídlisko. Bývali sme v jednom z bytov, tu v bytovke, a nemali sme priestory k dispozícii, takže používali sme priestory obecného úradu, sály, kde bolo to dosť problematické, lebo kúsok v tej sále, tam bola vlastne otvorená krčma, takže aj niekedy aj počas bohoslužby nám prišli deti s pivom sa pozrieť, čo robíme. Hľadali sme nejaké priestory, kde by deti mohli, kde by mohli nejak tak sa trošku zahrať bez nejakého vyrušovania. A tak sme dotiahli maringotku, ktorú sme dali z druhej strany bytovky, kde to bolo také trošku náročnejšie, tak tam nám prepichli pneumatiky. Potom sme už ju presťahovali na druhú stranu a už sme postavili bez pneumatiku, sme to postavili na koli a aj všetky oplotenia, dvere a musia tu byť nejak hustejšie pletiva kvôli hádzaniu kamienku a kvôli takému nejakému výtržnictvu. Tak hľadali sme spôsoby, aby sa to prostredie neničilo, lebo je dôležité, aby to prostredie bolo pekné, vtedy aj tých ľudí vychováva, aj sa lepšie správajú, keď je to prostredie také kultúrnejšie. A potom, keď zo základnej školy videli, ako pracujeme, tak nám ponúkli priestory, kde sme potom existovali, kým sa toto pomaličky začalo stavať, budovať. Kde sme mali samostatný vchod a mali sme tam také priestory viacfunkčné, kde bola zaťahovacia stena. Kaponka na diaľkové ovládanie sme to volali, že tam sa zatiahla kaponka a boli tam. Mali sme tam aj vyučovanie náboženstva, boli tam sveté omše, boli tam aj diskotéky sme tam mávali. Potom sme využívali aj kuchynku, kde boli kurzy varenia, kurzy doučovania, tam boli biliard, stolný tenis pre starších a také potom také klubovne, posilovne nejakú menšiu sme zriadili. Pán farár Červeň tu rozbehol mnohé projekty, mnohé aktivity. Dokonca vybudoval tu kostol spojený s komunitným centrom, ktoré vlastne dodnes využívajú naši obyvatelia. Dneska môžu pokračovať v tejto práci aj Seleziáni, ktorí fungujú v týchto priestoroch, čiže sme veľmi ďační. Nachádzame sa na romskom sídlisku Luník 9 v Košiciach, v komunitnom centre, ktoré sme začali stavať pred viac ako 10 rokmi.
Keď sme ho začali stavať, tak sme nemali peniaze nie že na projekt, ale ani na štúdiu projektu, takže začali sme s tým, že raz by to bolo tu niekedy potrebné, tak sme sa do toho pustili. Potom, keď už sa postavilo toto, tak tie aktivity, ktoré sme rozbiehali tam, tak sa presunuli do komunitného centra, ale toto centrum už potom prevzali Saleziáni a oni zohnali aj financie na dostavbu a oni sa postarali o to, aby sa to dostavalo, trošku mierne zmenili projekt a využíva sa to dodnes na takéto aktivity. Venovala sa aj rodinám v rôznych oblastiach im pomáhal, či to je zamestnávanie a vzdelávanie, ale celkovo aj inú pomoc, charitatívnu pomoc im ponúkol. Pri pomoci Rómom je dôležité, aby človek poznal trošku ich mentalitu, taký krátkodobý pragmatizmus. Čo z toho bude mať, ale nie o rok, o 10 rokov, to je pre nich strašne nekonečne veľa, oni potrebujú vidieť výsledky hneď. Takže pri všetkých aktivitách, ktoré sme mali taký bodovací systém. Dokonca sme bodovanie vždy mali niekde zavesené, kde si mohli skontrolovať, ako postúpili, ako pokročili, ako sa snažia. Boli za niektoré aktivity, ktoré boli, tak bola odmena. Snažili sme sa ich zapájať aj do upratovania, aj do ďalších, aby ten priestor vnímali ako svoj, aby si ho takto nejako zveľaďovali. A keď sme vylepšovali aj tie priestory v škole, tak najčastejšie snažili sme sa, aby to boli ich rodičia, ktorí sa zapoja do týchto prác, aby to jednoducho zostávalo takto v rodine. A keď sme zamestnávali cez Louis Steel Košice ľudí, tak takisto museli prejsť takými určitými stupňami, ukázať, že niečo dokážu a potom mohli ísť ďalej. A dbali sme na to, aby tí, ktorí sú zamestnaní, aby mali v poriadku aj rodiny, aby ich deti chodili do školy. Tu na Lúniku 9 sme mali viaceré rodiny, ktoré sa zapájali. Dospelých sa tak nejak nepodarilo zachytiť, ale viac sme pracovali s deťmi. Potom neskôr sa pripojili aj rodičia. Ale mali sme také prípady, aj ten systém, možno aj tých štipendií, aj doučovania. Mali sme jedno dievčatko, si pamätám, ktoré z priemeru 4,0 na 2,5 sa v priebehu 2 rokov dokázala dostať a v počiatku malo problémy aj s čítaním. Z tých rodín, ktoré sú, tak myslím si, že už sú z nich niektorí aj skončení vysokoškoláci. On vlastne, keď tu prišiel pôsobiť, bývali vlastne v našom bytovom dome a on si veľmi všímal vlastne ľudí, v ktorých videl vlastne nejaký potenciál rozvoju svojej osobnosti a tak aj oslovoval ľudí a zapájal ich do nejakých projektov. Ten projekt sa volá Rovnosť príležitosti. Tak som ja neváhal, vtedy som bol bez práce 3 mesiace. Hneď som vlastne prijal tú ponuku a v tom projekte som videl vlastne veľkú šancu sa vlastne dostať vyššie. A ja som ten príklad s mojej rodinou, vlastne aj mojej manželke pomohol, zamestnal ju cez projekt ako asistentku učiteľa. Dneska už na základnej škole vlastne robí 13. rok, ak sa nemýlim. A tiež má vysokú školu, spolu študujeme. Čiže mojej rodine maximálne pomohol nám vlastne sa napredovať. A aj to, že som dneska tu, ďakujem pánovi Červeňovi. Vnímam, že cesta viery pre Romov je dôležitá, aby na ňu nastúpili, pretože nestačí zmeniť len vonkajšie podmienky. Dôležité je, aby ten človek bol motivovaný znútra, aby konal veci nie z nejakého donútenia, ale z presvedčenia. Myslím, že to je aj spolupráca aj školy, aj Salesianov, ktorí sú tu, že už teraz tých priestorov, kde sme predtým boli, tak už je teraz stredná škola. Bo vždy bol problém ich nejak tak dotiahnuť k nejakému vyššiemu vzdelaniu. Je to ťažká práca, je to mravenčia práca. S tými rodinami treba pracovať denne a pán Červeň bol trpezlivý. On vedel, že neskôr sa to ukáže na tých rodinách. Veľmi ľuďom, veľmi pomáhal tu. Mal farár takú akciu, že každý jednému z Lúnika 9 dával chleba, také torty tam boli pre deti, rožky, všelijaké jedla, všeličo, čo mu srdce žiaľ, všetko dával. Ale takého farára, sú milióny farári na tomto svete, ale taký farár, tu bol pán Červeň Jozef, klobúk dole. Don Bosco pripomínal, ak budete mať radi to, čo majú radi mladí, tak mladí budú mať radi to, čo máte radi vy.
Takže usilujeme sa mať radi šport. Ja som v podstate ako dospelý začal hrávať basketbal, ako dospelý som začal chodívať na turistiku, cyklistiku. Kvôli mladým, aby sme trávili čas aj mimo takých tých náboženských aktivít, kde bolo možné sa nejak spriateliť, tak na základe toho priateľstva potom ich začne zaujímať, čím vlastne žijem ja. Začne ich zaujímať, čo mi dáva silu, prečo žijem tak, ako žijem a že mi to pomáha prežiť hlavne tie náročné a ťažšie chvíle v živote. Keď sú chvíle jednoduché, keď neprší, tak dážnik nepotrebuje nikto, ale keď začne pršať, tak vtedy je dobré, keď človek má nejakú takú istotu, má nejakú takú oporu. Kňaz je tiež len človek, takže potrebuje aj občas niekde vybehnúť, nejaký pohyb, nejakú turistiku. Keďže mi už trošku pribudli aj roky, aj kila, tak už niektoré športové aktivity som musel dočasne zanechať, dúfam, že len dočasne. A teším sa, keď statier zíde sneh, tak že už by som vyrazil na nejakú turistiku vysokohorskú. Okrem pohybu športového zvyknem raz do týždňa obliecť montérky a zvyčajne zvyknem pomôcť rodičom nejak narezať dreva, alebo ešte stále gazdujú, takže aj pri hospodárstve, keď niečo treba pomôcť, takže je to také. V tom ma poznali aj v Rakúsoch, tam okolo kostola, keď sme niečo robievali, tak tie som zvykol sa takto zapojiť fyzicky, lebo myslím si, že človek z takej psychickej práce najlepšie si oddychne pri manuálnej činnosti nejakej. Veľmi dôležitým trendom v cirkvi je aggiornamento, to je vlastne podnešňovanie, to je od koncilu, bolo povedané, aby sme ohlasovali zo striech, teda dnešnou strechou sveta, myslím, že je práve prostredie internetu. Je dôležité aj komunikovať aj preto, aby sme sa učili dnešný jazyk, lebo reč sa takisto vyvíja a aby ten cirkevný jazyk nebol nejaký archaický. Dnes treba chodiť za ľuďmi, treba jednoducho ísť do toho prostredia, kde žijú oni, a v tom prostredí sa ich snažiť sa ich trošku dvíhať, robiť niečo preto, aby žili šťastnejšie, aby nachádzali hodnoty, ktoré im svet im nedokáže dať, lebo ich nemá, lebo ich neponúka. A práve tie sviatosti, tomuto sa snažím niekedy priviesť ľudí, že oni niekde tú silu potrebujú získať, niekde potrebujú načerpať. A žiadny obchodný reťazec neponúka to, čo jednoducho človek potrebuje pre svoju dušu. Začal som blogovať na Uniku 9 aj kvôli tomu, aby som virtuálne trošku vypadol z toho prostredia, aby som komunikoval s ľuďmi. A verejným veciam som sa vyjadroval kvôli tomu, pretože vnímam, že niektoré veci by mali sa posunúť dopredu. Kvôli tomu, aby sa pohlo dopredu veci spoločného dobra. Taká hlavná zásada pri písaní, ktorá bola, ma viedla, že pravda vás oslobodí. Takže nech sa čokoľvek deje, tak ak sa čokoľvek kamufluje, ak sa niečo zakrýva, tak som presvedčený, že to nepomôže nikomu. Takže ak sa mi zdalo, že niekedy tá pravda sa snažili pretláčať možno na jednu alebo na druhú stranu, tak som sa snažil vyvážiť to tak, ako som to ja vnímal. Samozrejme, môj postoj je tiež subjektívny, ale snažil som sa hľadať aj v diskusiách, aj v debatách s ľuďmi východiska. Pretože ak buď človek je súčasťou problému, alebo je súčasťou riešenia. Blogujem už viac ako 10 rokov a za ten čas tam mám nejakých 1400 článkov. A v tom čase to bola taká, aj v podstate som dvíhal čítanosť celkové médiá, u ktorého som bol, že to bolo také, zaradili ma medzi VIP blogerov a aj tie debaty boli také otvorenejšie. Píšem, vyjadrujem sa aj k politickým témam, ktoré sú, pretože som presvedčený o tom, že morálka má byť aj v spoločnosti. A keď je nejaké zlo, keď sa niečo robí, tak za každou, či korupciou, alebo niečím je konkrétny človek a je dobre na to upozorniť. Knihu 7777 myšlienok som vydal vo období, kedy bol záujem o knihy. Keď som si študoval veci, tak som si robil také výpisky k jednotlivým témam. A potreboval som si to pre seba tak nejako zoradiť. No a keď som to už mal zoradené pre seba a nahodil som to do počítača, tak sa začali o to zaujímať viacerí a tak som to tak nejako rozdával, ale chceli to mať aj v takej papierovej forme, tak vydal som to ako dve knihy. Do nedávna bol tu v našom dekanáte v Rakúsoch, takže hovorí blízko, teraz ešte v Poprade, v nemocnici ako duchovný správca, takže tiež sa takto stretáme ako spolužiaci.
V Rakúsi sú jedno z mojich pôsobisk a my dosť často striedame pôsobiska, nás kňazov prekladajú tam, kde je to potrebné. Priateľov človek nestráca, tí zostávajú, takže mám priateľov po celom Slovensku, kde kade. Nachádzame sa pri rómskej osade v Rakúsoch, kde som 5 rokov pôsobil a začínali sme tu v podstate s takými takých malých priestoroch. Neskôr sme pomáhali s vybudovaním centra voľného času a potom sme začali so stavbou. Je tu postavený cintorín, samostatný už pre osadu a je tu postavené také pastoračné centrum, kde by do budúcnosti mali už tie aktivity prebiehať tak pravidelne. Nachádzame sa v kostoloch v Rakúsoch, kde som 5 rokov pôsobil. A trošku sme dávali do poriadku tento kostolík, aj renovoval sa oltár a iné veci okolo. Po príchode do Rakús to bola jedna z takých aktivít, ktorú sme tu začali, také spoločné stretnutia, spoločné výlety. Rozbehli sme tu ERKO, kde sa vlastne stretávajú. Mali sme tu prípravu na birmovku, ktorá by bola aj tu, bola aj v osade, kde sa pripravovali. Niektorí po rokoch, dokonca mali sme na birmovke aj také 60-ročné babičky, ktoré sa rozhodli, že chcú vlastne prijať túto sviatosť. V tomto kostole som zažil jedne z najkrajších veľkonočných sviatkov, hlavne kvôli tomu, že tu je spevokol, ktorý dobre funguje a mali sme každé čítanie čítal iný lektor, každý žalm spieval iný spevák. Takže to trojdňa, aj keď bolo také pomerne dlhé, tak bolo veľmi pekné a nikomu sa nezdalo, že by sme boli nejak dlho v kostole. S pánom farárom Jozefom Červeňom sa poznám z môjho prvého kaplánskeho pôsobiska, ktoré bolo vo farnosti Rakúsi. Vnímal som ho vždycky ako človeka, ktorý bol otvorený, ktorý bol priateľský voči druhým. Veľa som sa od neho naučil, pretože mal mnoho skúseností a hneď po príchode do tejto farnosti som mu povedal, že som sa prišiel učiť od neho. A myslím si, že naozaj za tie 3 roky som sa mohol veľa od neho naučiť, práve možno aj tej práce s rómskou komunitou, pretože predsa len je to špecifická skupina, ktoré ich vlastnosti využiť k tomu, aby som sa ku nim mohol priblížiť. A naučí ma jednu dôležitú vec, že prvé, čo potrebuje človek urobiť voči ním, je mať ich rád. Veriaci sa na mňa obracajú, kde čerpám silu, pretože aj tie rómske prostredia, ktoré boli náročné, aj v nemocnici teraz, kde pôsobím. Vždy sme sa snažili dodržiavať takú psychohygienu trošku, aby sme pondelky sme mávali také voľné. Ale k tomu, aby to človek zvládol, tak potrebuje aj duchovne sa pozbudiť, duchovne niekde načerpať. Pretože najviac sily nám dáva ten zmŕtvychvstalý, ktorý vlastne premohol tých našich najväčších nepriateľov a pomáha nám, aby sme ich dokázali zvládať, aby sme vyhrávali spolu s ním. Milosrdný Bože, očisti nás touto obetou od našich hriechov a daj nám silu, aby sme aj my ochotne odpúšťali svojim bratom a sestrám, skrze Krista nášho Pána. Amen. Vypočuj naše prosby a daj, aby sme všetkým, s ktorými sa stretneme, prinášali Tvoju lásku a milosrdenstvo. Lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Keď Ježiš Kristus zomrel, tak nepovedal, že za týchto som nezomrel, ale že zomrel za všetkých ľudí. Aj cítim sa byť ako promáde byť občanom sveta. Až potom občanom všetkých tých ostatných menších častok, ktoré sú, pretože toto máme spoločné všetci, že sme deťmi toho istého Boha. Vnímam, že spoločnosť prechádza rôznymi ľahšími a ťažšími obdobiami. Vieme, aký bol úpadok v starovekom Ríme. A vždy po nejakom takom páde, ktorý príde, po nejakej pohrome, ktorá je najčastejšie, to sú kultúrne pohromy, kedy ľudia začínajú, sa uzatvárajú do seba a prestanú myslieť na ostatných, tak príde taká obroda, kedy si ľudia uvedomia, že bez altruizmu sa nedá prežiť. S tým sedačkom?
Takže sa pomodlíme spolu a dávam sväté prijímanie, dobre? V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Telo Kristovo. Amen. Dobre, tak zajtra potom prídem, hej, zákonne sa vám znova sväté prijímanie. Dobre, držte sa, liešte sa, nedávajte sa do poriadku, nech vám to dobre dopadne potom. Človek potrebuje k tomu, aby rastol nielen niečo vo vnútri, ale aj prostredie, ktoré ho vplyvňuje, preto sme sa snažili aj tento kostol tak trošku dozdobiť. Križová cesta, ktorú nám darovali sestričky z Lomničky. Mám tu, myslím si, že do tohto priestoru veľmi pristane. Veľkonočné sviatky sú jednak príprava aj o tom, že prežívame križovú cesty. My sme to trošku upravili, aby na križové cesty sme zvykli oltár zatvárať. A sú hlavne o prežívaní radosti zo zmŕtvych celého Krista. A tak ako on stal z mŕtvych, tak my sa snažíme takisto vstávať z tých našich slabostí, z tých našich maličkostí a snažíme sa dvíhať vyššie. Chcel by som popriať všetkým požehnané veľkonočné sviatky, radosť zo zmŕtvych stáleho Krista a hlavne tú premenu z toho, že môžeme vždy vstať, keď padneme, tak ako sme to prežívali na krížových cestách, že Ježiš Kristus vždy znova stál a došiel až na vrchol Kalvárie. Ale nielen na Kalváriu, ale došiel vlastne až k tomu zmŕtvychvstaniu, kedy definitívne premohol smrť a všetky naše slabosti.